Tieto mafiny sú špeciálne hlavne v tom, že sú bez vajec. Takže neviem, či sa dajú nazvať vegánske, ale zdá sa, že áno. Namiesto vajec používame banány, tieto dva. A čo sa ešte stalo, sme nahradili normálnu múku, sme nahradili bezlepkovou, keďže Judka je bezlepková, tak aj múka je bezlepková. Ďalej sa tam používa olej namiesto masla, preto si myslím, že sú tiež vegánske, lebo sa tam nepoužíva maslo, ale olej. A my keďže máme iba panenský, extra panenský olivový, tak sa nám zdalo lepšie použiť kokosový. Takže použijeme kokosový olej, ale vy môžete použiť normálny olej Venus alebo hociaký, ktorý je slnečnicový. Ešte, čo je dôležité, tak my použijeme sirup z agáve namiesto cukru. Inak tam ide pol šálky cukru, bieleho alebo hnedého, akéhokoľvek, ale to my nedáme. Ide tam 100 g čokolády nasekanej, to budú také kúsky čokolády. Keď to nasekám, táto je mi zdá, že nejaká 60%, ale môžete si dať ako chcete. Prípadne aj bielu, to je úplne jedno. Len potom to bude veľmi sladké. Asi. Takže ako pri všetkých mafinkoch, aj pri týchto špeciálnych, je dôležité zmiešať mokré ingrediencie najskôr a potom pridať suché. Rozogrieta na 180 stupňov, čaká na mafiny. Budú sa piecť 20 minút, alebo až dovtedy, kým nevytiahnete čistú špajdlu. Ak máte špajdlu.